Vedeli ste, že existujú skvelé, dobre platené námorné práce len pre skúsených slovenských námorníkov. A to priamo teraz, na lodiach pod talianskou vlajkou. Prečo o tom nikto nehovorí? Poďme to zmeniť. Predstavte si, vy pracujete na moderných lodiach typu Roro alebo Ropax pod talianskou vlajkou. Hovoríme o skutočnej stabilite. 3 mesiace na mori, 2 mesiace doma. Platy sú jasné a konkurencieschopné. Od 2200 € pre catering až po 6500 € pre prvého dôstojníka alebo druhého inžiniera. Navyše, sociálne zabezpečenia a príspevky na dôchodok sú hradené. Vaša budúcnosť je tu zabezpečená. Všetko, čo potrebujete. Občianstvo EÚ, aspoň ročné skúsenosti vo vašej pozícii a základy taliančiny. Máte talianske daňové číslo? Ešte lepšie, ak ste kuchár, námorník, inžinier alebo dôstojník, toto je vaša chvíľa. Možný je okamžitý nástup, takže na palube môžete byť raz, dva. Prestaňte čakať na správnu príležitosť, je to tu. Pripojte sa k posádke, kde sú vaše zručnosti cenené. Vaša mzda je spravodlivá a váš voľný čas si môžete užiť. Prihláste sa ešte dnes a vyplávajte v ústrety svetlejšej budúcnosti.